Piatok 14. septembra privítalo FK Pohronie na domácom trávniku Prešov. Domáci tým pokračoval vo výbornej sezóne aj minulý týždeň, keď dokázal vyhrať na pôde Banskej Bystrice po gole Reného Paraja. Náš celok sa tak dostal na tretiu priečku tabulky druhej ligy. Zároveň zostal spolu s vedúcim Komárnom jediným celkom, ktorý v tejto sezóne ešte neprehral. Naopak, prvý FC Tatran Prešov v poslednom kole neúspel, keď doma prehral s Interom 1-2. Po 8. kole boli hostia z Prešova na 8. mieste tabulky s bilanciou 3 výhry, 1 remíza a 4 prehry. Zaujímavé bolo to, že 2 z 3 výhier zaznamenal Tatran na ihriskách súperov. Na zápas Pohronia s Prešovom prišlo 928 divákov. V 6. minúte prenikol Paraj do 16, ale jeho spätnú prihrávku obrana Tatrana odvrátila. V 14. minúte mieril Pellegrini vedľa. V 17. minúte po sérii prihrávok strieľal Blahut, ale brankár hostí Lukáč bol pozorný. Ani ďalšie šance sa neujali. O 4 minúty neskôr sa proti obrane hostí presadil Paraj, ale jeho nízky center si Špirka nedokázal spracovať. V 25. minúte strieľal Blahut, ale brankár hostí opäť kryl. Ojedinilé akcie hostí domáci zvládli a v 29. minúte sa do dobrej príležitosti dostáva Špirka, ale neúspel. V 31. minúte sa k domácej bráne prebil Hošek, no brankára Jenča neprekonal. Veľkú príležitosť mali domáci v 44. minúte. Po centri Blahuta hlavičkoval Ďungel, ale Pavúk hruďou nasmeroval loptu len do rúk brankára hostí. Poslednú šancu prvého polčasu mali hostia, keď rozhodca Nemeček odpískal zákrok v nebezpečnej vzdialenosti od našej brány. Dujmovič síce na dvakrát prekonal múr, ale lopta sa od domácich odrazila mimo bránu. Polčas tak skončil nerozhodne 0-0. Prvú šancu mali v druhom polčase hostia, ale po štandardke smerovala lopta mimo bránu domácich. Aj druhú štandardku hosti domáci zvládli. V 55. minúte mohol ísť Tatran do vedenia, ale Maník zatočil svoju strelu mimo. V 64. minúte to z diaľky skúsil Pellegrini, ale brankár hostí vyrazil. Domáci to napokon prelomili v 70. minúte. Priamy kop zahrával kapitán Lukáš Pellegrini. Trafil to výborne a Pohronie viedlo 1-0. O 2 minúty neskôr to z diaľky skúsil aj Jozef Špirka a strelou k žrdi zvýšil na 2-0. V 75. minúte mohol zvýšiť Ďungel, keď zľahka tečoval center, ale lopta skončila mimo bránu. V 79. minúte si FK Pohronie cestu za víťazstvom skomplikovalo. Rozhodca odpískal penáltu po faule na Hoška. Adrian Leško pokutový kop premenil a Tatran tak znížil na 1-2. V 82. minúte sa dostal k lopte Frimel, ale jeho volej mieril vedľa. V 90. minúte mieril z priamého kopu Pellegrini veľmi dobre, ale brankár hostí zasiahol. Hostia z Prešova neúspeli ani po štandardke v nadstavenom čase a tak domáce Pohronie zaznamenalo v ťažkom zápase výhru 2-1. Domáci tak v 9. kole zaznamenali 5. výhru a naďalej zostali na 3. priečke druhej ligy. Prvý gól Pohronia zaznamenal kapitán Lukáš Pellegrini. Myslím, že sme vstup do zápasu mali veľmi dobrý. Sme hrali na superovej polovici a bol to taký prvý polčas bez toho korenia, bez gólov.
ale v podstate sme dominovali, hralo sa len na superovej polovici a bolo potrebné to otvoriť gólom a keď sa nevydaria niektoré akcie, tak čakáme, že vyjde nejaká štandardka a chvála Bohu to tam padlo a viedli sme 1-0. Už som vedel, že zápas nepustíme, dnes sme dali na 2-0, škoda tej nešťastnej penalty, sme si to trošku skomplikovali, ale nakoniec sme to dovedli do úspešného konca a myslím si, že zaslúženie. Druhý a napokon aj víťazný gol Pohronia strelil mládežnický reprezentant Slovenska Jozef Špírka. Dnešný zápas bol určite náročný. Hrali sme proti superovi, v ktorom som pôsobil už odmala, čiže väčšinu chlapcov veľmi dobre poznám a vedeli sme, akú majú kvalitu. Celkovo to bol náročný zápas, no my sme sa snažili stále hrať tú našu rýchlu kombinačnú hru, čo sa nám, myslím, hlavne prvý polčas sa nám darilo. A, no, neprišiel ten gól. Druhý polčas sme to zlomili. Pele dal krásny gól z priamého kopu a po dlhej dobe som konečne skoroval aj ja, za čo som veľmi vďačný. A som rád za víťazstvo. Je to super, ešte sme neprehrali a ideme ďalej. Zápas sa mňa nehodnotí dobře, pretože sme prohráli, ale hráli sme proti kvalitnímu soupeři, ktorý byl aktivní. V prvním poločase ešte prostě tam ten zápas byl bezgólový, ve druhém poločase nejaké náznaky, šanci viděli oni my, ale se od 70. minuty si myslím po uklouznutí hráče s míčem písknul rozhodčí přímý kop a z toho dali první gól, což si myslím, že byla pěkná střela od Pellegriniho a druhý gól taky z dálky od Špírky. Ale myslím si, že nepoměr byl v tomhle utkání posuzování faulu. Jo, jako úplně mě to nepřijde košer, takováhle věc. Jo, protože nemyslím si, že jsme nějaký tým, který jako hodně fauluje, anebo prostě je nějaký agresivní až přes míru. A myslím si, že některé věci nebyly posouzeny tak, jak měly. Já jsem rád, že jsme získali 3 body. Myslím si, že byl kvalitní zápas. Polčase sme hrali veľmi dobre po 16. Zakončenie nebolo správne vinou finálnej fázy, kde sme sa nevedeli trafiť, ale nabadali sme hráčov, aby pokračovali v úsilí, aby sa pokúšali ohroziť súpera aj z diaľky. Nakoniec padli 2 krásne góly z väčšej vzdialenosti a zbytočne sme si skomplikovali situáciu penaltou. Potom tam bolo pár zbytočných faulov z našej strany a boli sme radi, že sme doviedli zápas do víťazného konca. V ďalšom kole cestuje Pohronie na pôdu Skalice. Doma privíta v piatok 28. septembra mužstvo Popradu. Začiatok zápasu je o 19. hodine.